naša vláda nás približuje smerom k Rusku a to sa mi teda vôbec nepáči. Aj keby sme nešli vystúpiť dnes z Európskej únie, ale pocitujem to ako hrozenie, že by sme sa mali približiť proste k diktatorskému štátu a nebodaj proste ohroziť to naše postavenie vôbec aj v tej Európskej únii. Pán premiér nás stále fackuje však, v správach by stále niekoho fackoval. Toto je taká facka od ľudí preňho. Taká ale slušná facka. Že zobuďte sa už niečo, buď robte, alebo choďte preč. Študentstvu a Zuzane Vašicovej. Rešpektujeme a nebudeme robiť žiadne kroky.